Poďme sa teda pozrieť na tie byty v tej polyfunkcii. Začnem postupne, vlastne ideme od Ačka až do konca. Tak v tom prvom byte vy ste mi písali, že chceli by ste mať vlastne v každom byte, alebo teda v tej kúpeľni nejakú tú walk-in, tú sklenenú stenu, plus potom pračku, sušičku a pozrieť sa na tú efektivitu z hľadiska štandardizovaných rozmerov, aby sa dala zariadiť napríklad aj tá kuchyňa alebo tie ostatné vlastne tie nábytky, aby tam neboli problém potom s nejakými atypmi. Začnem teda tou kúpeľňou. V pôdorise tu bola nejaká práčka, ktorá rozmerovo vyzerala byť, že je to zhora plnená práčka, ale keď som to premeral, tak bolo to užšie ako by to aj malo byť na tú zhora plnenú práčku. Takže znovu trošku je to také, to skresľuje v tom celom projekte. Dal som tam pračku so sušičkou, štandardný rozmer 60 na 60 cm plus 60 cm umývadlo. A vznikol trošku problém vlastne v priestore medzi toaletou a umývadlom. Je to veľmi natesno. Takisto tento prechod, ak by to bola pračka so sušičkou na sebe vo veži a nie ako dva v jednom, tak tento prechod by bol ako keby dosť úzky. Keď máme 60 dvere, tak to máme 60 zhruba prechod medzi pračkou a sušičkou a vlastne tým sprchovacím kútom. A teda ja by som presne kvôli tomuto navrhoval, aby sa tá kúpeľňa trošičku predĺžila. Minimálne o tých 15 až 20 cm od smerom ako keby do tej miestnosti, do tej obývačky. A získame tým aj to, že vlastne tento rozmer 2,20 a natiahneme aspoň povedzme na tých 2,40, čiže vieme tam dostať 4 60-kové moduly. Či už je to chladnička, rúra mikrovlnka, alebo proste ďalšie 60 cm je ten základný modul, čiže pomôže to aj v rámci tej kuchyne a hlavne aj v rámci tej kúpeľne, aby sa to tam nielen vošlo, ale aby to bolo aj funkčné z hľadiska používania. Zvyšok, tento rozmer 2,5 metra na tú kuchyňu je úplne že v pohode. Znovu, keď tam dáme štandardný ten rozmer, tie 60-ky skrinky, tie moduly by sme ratali, tak máme 10 cm niekedy nejaký výkryt alebo proste nejaká zaslepka alebo niečo, čo sa dá vlastne doriešiť. Ak by to bolo od steny po stenu na 2,40 a po realizácii by nám tam chýbalo 5 cm, už tam idete do atypov. Alebo potom už obmedzené vlastne, čo sa týka tých skriniek, musí sa niekde uberať a potom by mohol byť problém napríklad s drezovou skrinkou alebo s umývačkou. Teda záleží tiež od toho, že či tam budú 60-ková umývačka riadu alebo len nejaká 45-ka. Ale tento rozmer nevidím v tom nejaký žiaden problém, myslím si, že je v poriadku a na dĺžku teda by som v tomto byte asi tú kúpeľňu trošičku predĺžil. Na šírku mi to vychádza v poriadku a keď to predĺžime na tú dĺžku, získame vlastne aj priestor v tej kuchyni a takisto aj ten prechod, tadiaľ to bude taký praktickejší. V rámci druhého bytu, Bčkového, tu začnem tá kuchyňa. Tu mi to vyzerá, že tu asi veľa s tým nespravíme s touto priečkou. Toto tam musí byť, predpokladám, že kvôli nejakej statike. Vidím, že tam aj tadiaľ to vlastne prechádza možno nejaký preklad alebo niečo. Takže tu ten rozmer, tie 2 metre, s tým sa predpokladám asi nedá nič spraviť, takže to je OK. Stále tú kuchyňu vieme ťahať týmto smerom a máme priestor potom aj na ten jedálenský stôl. Takže toto je za mňa v poriadku. A v tej kúpeľni znovu tu mám teraz tú práčku zhora plnenú. Ak tam dám klasiku práčka, sušička, na tie 2 metre to vychádza tak akurát. Tú toaletu vieme vlastne zúžiť, toto je tam štandardná šírka tých 80, vieme ísť na 70, aby tam bolo priestor vlastne medzi umývadlom a toaletou a potom aj tá práčka, sušička sa tam zmestí. Do chodby to nemáme kam posunúť. Toto bude nosné, takže s týmto sa tiež nebude dať nič robiť, si myslím. Takže toto môže byť tak, ako je. Sprchovací kút, tu mám tak ako aj vo všetkých ostatných 120 na 80, takže vychádza to v poriadku. Aj tento priestor je v poriadku pred touto toaletou. Ďalší byt, C-čkový. Tu je tá kúpeľňa na moje prekvapenie zase nejaká veľmi veľká, veľmi dlhá. Keď som si tam dal to jedno umývadlo, tú toaletu, pračku, sušičku a ten sprchovací kút,
tak zrazu mi tam zostávalo veľa prázdneho priestoru a máme potom zase veľmi maličkú tú kuchyňu, čo by sa dalo vlastne zmeniť. Čiže tu by som možno posunul túto priečku, ak to je možné, by som vlastne pridal rozmer na tej kuchyni. A keď to máme 209, tak znovu, aby sme sa dostali možno na nejakých tie 240, 245, 250. A tým pádom už máme peknú priestrannú kuchyňu, ktorú vieme spraviť aj takto do L-ka. A vieme dávať aj chladnička, rúra, mikrovlnka alebo nejaká potravinová skriňa. A potom sa dá spraviť dres a napríklad to varenie. A ešte medzi tým dáme niekde umývačku riadu. Takže toto by mohlo byť. Priestor na jedálenský stôl zostáva. Takže toto je v poriadku. Čiže tu pri tejto kúpeľni na šírku je za mňa v poriadku. Tak ako pri ostatných, tie 2 metre. Možno keby bolo 2,10 ešte by to trošičku pomohlo, ale z hľadiska teraz tej kuchyne, keď máme 2 metre a 15 je to 215, tak sú to také, no. Tu keď dáme 80 a vecko má nejakých 70, tak tu ešte máme tento priestor je trošku taký ako keby užší. Možno by som ešte prijal aspoň 10 cm týmto smerom. Ale to je tak s otáznikom, ako nie je to nutné. Môže byť, nemusí byť. Aj keby to bolo takto, tak by to malo pekne výjsť pri tomto. Čiže tu obývačka, jasné, to je voľný otvorený priestor. Hlavne tá kuchyňa, určite by som rozšíril na úkor tej kúpeľne. Aj tá pračka, sušička sa tam zmestí. Aj umývadlo, aj nejaké väčšie by tam bolo bez problémov. Potom máme byt Dčko. Tu znovu kuchyňa, keďže je to v otvorenom priestore a nemáme tam nejaké limity na jednu alebo na druhú stranu, tak tu sa to bude dať bez problémov zariadiť v rámci tých štandardných rozmerov. A tu tá kúpeľňa vyzerá za mňa úplne v poriadku, aj pre nejaké dvojumývadlo, pračka, sušička. Tam už záleží od toho, že či tá toaleta bude tam ako je, či sa otočí o nejakých 90 stupňov, či to má zmysel nejako takto ešte meniť, ale dispozične úplne v poriadku. Je samozrejme väčšia. Čiže tá kúpeľňa je celkom veľká. Tak ako keby bola, je to úplne v poriadku, ale keď sa pozrieme na tú predsieň, tak vlastne je veľmi malá. Máme tam jedny dvere, druhé dvere a možno nejakú miniskrinku. Preto mi napadlo ešte riešenie číslo 2. Ak by sme tú kúpeľňu vlastne zmenšili o nejakých 60 cm a získali miesto za dverami na nejakú šatníkovú skriňu a takisto prípadne toto by mohol byť priestor nejaká vešiaková stena s botníkom. Čiže stále by sa to tam v tej kúpeľni pomestilo, stále by to bolo funkčné aj s tým dvojumývadlom alebo jedným umývadlom so skrinkou, ale získali by sme väčšiu tú predsieň. Potom máme byt písmeno E. Tu tá kúpeľňa vyzerá znovu v poriadku. Toaleta je v poriadku, takisto ten sprchovací kút, pračka, sušička, áno. Umývadlo by som asi presunul na túto stenu, aby vlastne tu sme zachovali ten prechod, ale inak nevidím nejaký dôvod na nejaké väčšie zásahy do rozmerov tejto kúpeľne. Tento priestor kuchyne obývačky trošku, tak ako to bolo navrhnuté, tá kuchynka to bola úplne že minimalistická a končiť chladničkou pri okne je také zvláštne. Aj tam by viac menej sme nemali ako tam dostať potom nejaké to zvyšné zariadenie, tak som si to skúsil nakresliť aj s nejakou bežnou rohovou sedačkou 2,40 na 1,60 m s nejakou televíziou a s jedálenským stolom, čiže tam by som videl zmysel, tu keď vidím, že tamto okno bude mať tých 90 parapet, takže tá kuchyňa by mohla pokračovať smerom ďalej, ale viac menej vieme ju ťahať týmto smerom, takže tiež rozmerovo úplne v poriadku. A potom máme vlastne na tom
druhom nadzemnom podlaží, teda na treťom nadzemnom podlaží tie byty sú totožné a tu máme ešte ten posledný byt. Toaleta, tam nemáme čo nejako meniť. V tejto kúpeľni sprchovací kút znovu vychádza v poriadku. Či toto bude murované alebo nejaká sklenená stena, je to v poriadku. Dvojumývadla, čiže s touto kúpeľňou som úplne bez problémov. A takisto tá kuchyňa takto. V tejto kuchyni to zariadenie, OK, môžeme ju stále ťahať týmto smerom, takže nejako to vychádza 2,40, tam máme 2,42 necelých, čiže znovu keď sa to spraví a bude to mať do tých 2,40, tak vieme tam tie 4 moduly po 60 cm dostať. A takisto toto sa tu tiež bude dať spraviť aj s nejakým prípadne polostrovčekom a s napojením na jedálenský stôl. Takže tu tiež nemám nejaké väčšie výhrady. Aj tá obývačka vychádza celkom v pohode. Čiže tých zopár zmien, zopár tých chybičiek krásy, ako sa hovorí, to som tam našiel. Čiže ak sa to posunie, táto jedna stena a tie ďalšie úpravy, ktoré som tu vysvetľoval, tak si myslím, že to bude úplne bezproblémové na to zariadzovanie neskôr. Neviem, v akom štádiu máte potom ten plán nejakých tých rozvodov alebo niečoho. Tam, ak by ste chceli nejakú moju pomoc, aby som sa pozrel aj na tie rozvody, aby ste vedeli na základe toho dať potom projektantovi, aby predpripravil nejaké miesta tých vývodov na minimálne aspoň v tej kuchyni, kúpeľni, tak viac menej to vychádza z týchto pôdorysu. Myslím si, že aj podľa tohto to on dokáže. Skôr je to potom o tom, že pri tých väčších kúpeľniach alebo pri tých väčších kuchyniach a tých priestoroch, že ako to celé rozmiestniť, alebo potom len spraviť nejaký univerzálny vývod niekde v kúte a potom si to už tí noví majitelia budú ťahať pozad tú linku, kam potrebujú. Ale ak by ste to chceli mať nejako premyslené, tak vtedy už má zmysel pozrieť sa na to z hľadiska takej detailnejšej dispozície. Tu som sa snažil v rámci tohto auditu nájsť len tie chybičky, kde by to mohlo škrípať a kde by sa to dalo ešte vylepšiť. Takže ak by bol záujem o niečo ďalšie, o nejaký podrobnejší návrh, tak potom mi len dajte vedieť a pripravím vám na to samostatnú cenovú ponuku.